toto je... To je fatálne. Všetci, vítam vás na dnešnom úžasnom krásnom livestreame na evente Red Bull Mini Gaming Night. Moje meno je Slážo a so mnou sú tu úžasní, kreatívni, super ľudia, ktorí mi budú dneska asistovať a budem rád, keď sa po jednom predstavia a povedia aspoň 10 vied o sebe. Viem ti to počítať. No tak počítajte. Čaute, ja som Susieta. Poznáte ma z Instagramu, z TikToku. Zaujíma ma auta. Wow, to je nové interview. Ja som Janka, spoločne teda s Veronikou streamujeme na Twitch Verička a ty mi to počítaš? No dobre. A robíme variety obsah na internete. No, ja som Veronika, streamujem s Jankou, nečakanie. No dobre, vôbec netuším, jak sa to ovláda. A prečo ale ide ti to dobre zatiaľ. Čo som spravil, he? Čo robíš, čo zrejme? Vôbec netuším. Normálna? Dobre, hneď som to vykombil. Hneď som to vykombil, No rob niečo, Veronika. Ale sa snažím. Áno, tiež poď, spamuj to tlačítko. Počkaj, ja viem aj strieľať. Kopni ho nohou, rukou, skoč. Ale ja chcem to nejako... Aha, teraz a hotovo. Ja neviem, čo sa deje. To ani to nikto nevie. Ja len stláčam. Aha, Aha, tak KO. dobre. Čiže VV je minus. No ten potom Ide aj Jane. Ale tak to čo je za... Big boss. to taký menší Dobre, pán. asi som vybavený Nie, práve. nie si, ešte poď, ešte mu daj do kolien, Dobre. do lakťov, do... Držte mi palce, chat. Počkaj, mi rozbije hubu. Veď on je nejaký strštie. Ako by Ideš povedal na to. Timo, veľkosť není vše. No, Aha, tak počkaj, poď, počkaj, tak počkaj, poď. nerobím. Áno, že sa mi Easy striedaš. hyper. Izer, Čo mi dala? Ty jak robia? ja vôbec nechápem, čo sa Popiem ťa deje. do onej, mojou 50-kou. On by mal aj tie bazúky No, strieľať ako Špeciálny ale. skill, že Len kope, to je najlepší charakter. Let's go. kopala som, ale nedokopala. Nie, videl on je, veď čo má, jaké ruky bazúky? Čo, ja som ťa prepolomil? Dobre, Počkej. R1 nestlačať. A ty, Poď ešte, poď. Kopačka. Toto môžeme vyhrať, Nevieš, tak môžeme vyhrať. Veronika, premotivuj sa, ideš. Poď, Easy win. Až tak Zorka, nervuje na to, ako Peťka, som chcela. X, trúholník, dobre, poď, áno, Mega Man, nie, dobrá. To bude čisto to bude Nedáme z ním. toho neviem, wow, čo sa toto bolo napínavé. Toto bolo intenzívne kolo. Toto bolo veľmi intenzívne kolo. I akurát tak. Ty, ja som videl palicu. Zrakol by ti ho. Poď, ešte trochu, čo robíš? Vrať sa, ešte poď. Dobre, Vrať sa, guličku, kríži, všetko. Nice. Ja neviem, čo to robí. Dobre, to je, ja mám ešte veľa HP, to je v pohode. Zatiaľ. Neboj sa. Poď, vycomuj to. Poď, klikaj do rohu, do rohu, do hlavy. Ja sa komentuje formula. To znamená nikdy. Závodnička VV, ktorá je hore, ide rýchlo do zakruty a brzdí, ale neubrzdila to presne a vychádza na piesok. To je 10 penaltových bodov. Zo štrku sa dostať bude naozaj náročné, ale zvládla to bravúrne a opäť si... Dobre, to bol ten smálík, čo tam napísali z reže. Čo si strese, čo? Áno. Jay má zatiaľ 47 Samozrejme sekúnd. nevidno ten stres. Pozor na štrek. Vychádzam. BV, ale po ceste sa musia. Veronika, ty čo tam vidíš zľava doprava? Počúvaj ma. Adios. Ty kokos. Počkaj. Počkaj, oni sa vidia, oni to asi takto... Áno. Aha. To je naozaj, idete o medailu, to musíte vybombiť čo najviac sa dá. Toto je... To je fatálne. Ja idem síce Toto zle, bude ale stáť opatrne. sekundy. Toto bude stáť. Len sekundy, podľa mňa aj celú onu výhru. Ja som zase na tom istom. Ako to myslíš? Nehovor mi, nesúťažila, nehovor lebo mi. niečo. Pozri sa Nie, na že to teraz isté, naozaj chápeš sa to? Janka, ticho. Ticho, ja už som sa tiež. Čo si čo tam? Počúvaj ma. Čo sa tu deje? Tu sú nejaké Čo robiť, Veronika? problémy tu nastali na trati. Ty ma čakáš. Áno. Jaká si zlatá. Nebrzdí. Kam ideš? Lebo to je ten stredný. Ale mne to nebrzdí, fakt. Jak cúvam? Čím cúvam? Aha, dobre, hlavím cúvam. Ty Ono to kokos, ako je no. brzdí, ale keď ideš 300 za hodinu, tak je to také. To je inak pravda. Hlavne nie stredné. Tak ale, tak a to jak? Tak to mám len trošku pribrzdiť do tej zákruty a úplne otočiť volant, ale to ma potom skrúti. Pozri sa. Skrúti aj tak. Toto je...
Spravím ti kavičku, potom pizzu. Ja sa tu dopotím extrémne pri tom od nervov, to je prvá No, vec. 19 sekúnd zatiaľ, pohoda na prvé To je kolo. hrozné, Ježiš, toto je otras. Kokos, Bum. to ani nevieš, Máte a ideš motivovať zrazu alebo 250. Ne, jasne, že ma Áno. motivuj, nemôžeš ma Je, demotivovať. tak to nám pripravené. Že to je také, že keď tam je nejaký Prosím. motion blue, tak aspoň máš taký Tak to viac je k brutál. tomu, ale tuto ide, že ani nevieš, že zrazu ideš 300. OK. Podľa, že už ti prebehneš, keď ti raz prebehneš. Ne, to podľa mňa niekto z režie, tu má ovládač v ruke a na schvál krúti joystickom. To Ahoj. ja som odhalil Viem ti konšpiráciu nejako teraz. blikať? A počkaj, ja si nemám Ty si ma obehla okolo? Robíš si srandu? Tak povedz ako minútu 11, počkaj. no. No tak to je teraz. Aha, už ho obehne. Vyprávajú to, strčujú to hlavou. Nie, to je to pravé. Jaj? Sorry, To ja som... inak malo byť nečestné, oj. Ja však... Tak, ale takto. veď- A brzdí a ideš, poď teraz. Dáš to, Plno, toto je plno, nepríjemná plno, teraz zakrutá, brzdí. ale zvládneš ju. Čo si nebrzdil? Však ale veď... A veď ne... Ja mám pokazené brzdy, mne to tak nastaví zle. Dobre, čiže idem posled... Ale Chat by mohol Máš teraz 1:15 napísať do komentu, teraz. kto je najlepší F1 závodník. Ja. Ešte niečo? No aha, zase 1:10. Vybavené. Chápeš? Brzdí. Ja som úplne mal na podlahe. No, točil volantom. Tak ale čo mám pustiť a A zakryť ty oči? máš Takto? najprv zabrzdiť Toto a môžeš potom mať sa najlepšie otočiť. kolo. To sa aj dosť využíva práve. Za čiarou už je zle. A oni potom dostávajú nejaké penaltové minúty alebo sekundy? No však a Potom ne? kopu penalty, vieš? A ne, že kopu, ale však to sa tak volá, že penaltu dostanú proste, že... Áno, minusov. penalizáciu. Ty kukus! Dobre. 5 kôl to udrža, je to v poriadku. Toto má taký iný vibe. Pozor, Bože, ty sú dobre Ježiš, baby. Toto ma normálne vyčerpalo. To je strašne veľa Strašne to vecí. bliká všade, mení My to sa farby. vypneme a zaspíme, podľa mňa. No, dokončíme race. Nie, prečo nejdem po rýchlom? Daj mi niečo dobré. Ja už niekoho dobieha. To nie som samozrejme ja. To kto mi dal ten čas? Sorry, musel som. Ja som skázala, Pardon. že som bola akurát. Jednoducho nešlo to inak. Tak to bolo pekne. Ja mám nejaké nitro turbo. Dobre. Diesel. A Ja teraz som prvá teraz, čo sa stalo? traja padli. Aj odrav. Nie. Ďakujeme vám, že ste tu boli s nami. Ďakujeme. Ďakujem moc a ďakujeme A Red Bullu. ďakujeme Red Je to Bullu, tak? presne. Čaute.